Úzkosť. Čo je to úzkosť? Čo sa dá s ňou robiť? Dnes sa budeme o tejto téme rozprávať s Evičkou Bujnovskou a Marošom Vagom. Evička nám porozpráva nejakú vlastnú skúsenosť, ako to prežívala, hlavne ako sa z toho dostala, pomohla sama sebe. A Maroš nám bude rozprávať aj ako skúsený psychológ a taktiež vlastne ako riaditeľ CBDia, čiže ty poznáš aj tú liečbu kanabinoidmi, ako funguje vlastne ten nervový systém, čo ovplyvňuje endokanabinoidmi a celé takéto spojenie. Tak čím by sme začali? Maroš, čo je to úzkosť? Ako sa odlišuje napríklad od depresie? My sme si už trošku je povedali, predtým sme sa snažili v tom vyznať. Pre psychológa je samozrejme dôležité ísť ďaleko hlbšie, ako tá úzkosť je také prvotné pomenovanie toho, že čo sa tam deje, aký prejav na vonok. Ale na veľmi také ľudské a veľmi rýchle pomenovanie, kde sa človek môže nájsť, my sme si to s Evičkou tu vyskúšali, som schválne urobil ešte predtým, ako sme začali, lebo tam sa človek veľmi rýchlo nájde a väčšinou sú najväčšie problémy s tým, že človek to nevie identifikovať, čo sa mu deje. Či je to panický druh ataku, alebo že nejaká panická úzkosť, alebo nejaký posttraumatický stres, ktorý sa ti objaví následkom nejakej situácie, ktorú si zažil, dajme tomu včera večer, ono sa to uloží do podvedomia a ráno sa ti to môže otvoriť a zopakovať. Takže úzkosť a depresie, najjednoduchšie, ako sa to dá očítať, je, že úzkosť je vždy niečo, čo ťa trápi smerom do budúcnosti. Je to niečo, čo môže vyvolať z toho, že aktuálnu situáciu nemám pod kontrolou a neviem, kam sa uberám, neviem, čo sa ide udiať. A depresia je naopak, niečo sa mi stalo v minulosti, čo nemám buď prejdené alebo pobraté, ale a nie som s tým spokojný, ako to dopadlo a trápi ma, že to je nevyriešená vec. To znamená, všetko sú to stavy, kedy pustím myseľ buď do budúcnosti alebo do minulosti a tá duša, samozrejme, alebo to vedomie pobýva v prítomnom okamihu, čiže ono nemá akým spôsobom, nemáš v tej chvíli ako keby sa čoho chytiť, lebo tvoje fungovanie, tvoj dobrý 100% psychický stav je v prítomnosti. Ako náhle tú myseľ pustíš dopredu alebo dozadu, tak vtedy nastáva vlastne to rozdvojenie. Tá sa to volá, že osobnostné rozdvojenie kvôli tomu, lebo ty necháš tú myseľ, necháš sa akoby uniesť. To je veľmi zaujímavý proces, poviem, každý človek si tým niekedy prešiel a na také veľmi najrýchlejšie pomenovanie, ako sa to dalo čítať, by som povedal toto. Úzkosť je v tých budúcnosti, depresia je v tých minulosti. Dobre, čiže vlastne my, ako dal by sa povedať, že človek ubieha to myseľ do budúcna, snaží sa tam ako keby nájsť nejakú istotu a to spôsobuje ako keby ten úzkostný stav. Áno, presne tak. Ono je to, že nemáš veci pod kontrolou. Tá myseľ to presvedčí, že nemáš veci pod kontrolou. A mal by si mať. A zrazu to začne vytvárať proste veľmi nepríjemné veci. Preto napríklad plánovanie je dobrý spôsob, akým sa ochraniť, akým si ochraniť psychický stav. Ale je to neprirodzený spôsob. Určite poznáš ľudí, ktorí majú všetko naplánované do detailu, čo budú robiť nielenže zajtra, ale že o 6 mesiacov, o rok, o dva. Z toho by som vedel mať tiež úzkosť. Presne tak. Typy zase, ktoré proste trošku vnímajú ten život a chcú sa nechať viesť životom a majú radi život, tak nemajú radi až tak dobre ten plánovaný typ. Tak. Ale ľudia, ktorí cítia, že majú nábeh s úzkostným stavom, tak potrebujú plánovať práve kvôli tomuto, aby cítili, že majú veci pod kontrolou. A ako si to mala ty, Evi, že v podstate plánovala si tie veci, alebo... Mne sa to vymklo spod kontroly. Ako sme sa bavili, že keď to bolo v takomto najvyššom štádiu, že tá úzkosť fakt dospela do bodu, že nespavosť, nechutenstvo, neschopnosť ako keby socializovať sa. Že to ja už bol ten pokročilý stav, ono to začalo ešte niekde skôr, keď si začala vnímať, že niečo... Celý život som tak bola tak na takej hranici, že úzkosť, alebo zároveň aj ako taký excitement, že strašne veľká, také vzrušenie. Áno, že tiež nemám rada. Že vidíš, že také nepríjemné vzrušenie. Tak sa tešíš, že bože, už nech som v pohode, už nech som taký pohodový stav, že mám to pod kontrolou, aj keď to je ako keby pozitívne, ale nemám to rada. Je to vyrušujúce. Je to vyrušujúce, lebo je to prejav nerovnováhy a každá nerovnováha je vyrušujúce. Presne. Takže... Časokrát my si predstavujem, že my chceme tie
extrémne pozitívne zážitky, ale to je v podstate vykonávanie rovnako ako aj to negatívne. Naši starí rodičia, ako keby áno, naši starí rodičia vždy hovorili, ako to bolo dobré, že keď dneska pláčeš, zatrabuješ, keď dneska sa spieš, zatrabuješ, áno, presne tak, čiže ono, toto je tým myslel. Lebo vedia sa presne ako takéto kývadlo, a to kývadlo je v strede, ale keď sa vychýli na jednu stranu, ono sa nikdy nevráti do stredu. Presne tak. Ono najskôr sa vráti na druhú stranu, až tak sa tak ustali stredu. Tak vlastne reaguje ten vesmír, že on to musí dostať na druhú polovicu, aby sa mohol ustaliť vlastne v tej rovnováhe. Čiže keď chceme veľké šťastie, musíme čakať aj na veľký pláč. Presne tak. Až čiže tak nemusí byť. Keď žiješ tak nejak vyrovnane. No to v tom strede, pokiaľ to kývadlo sa nerozháže do príliš do druhej strany, tak ty si stále v tom strede. Všetko vlastne v tele je nastavené, celý bunkový proces, ale aj vedomý proces, alebo to energetické telo, ako tak nazvame, vždy je nakodované tak, aby ťa prinášalo do rovnováhy. To je jediný stav, ktorý ono pozná, čiže jeho jedinou úlohou nejakej bunky, nazvame ju teda bunku, ak sme boli konkrétni, je priviesť ťa do rovnováhy. Čiže všetko, čo ťa vyhodí, tak musíš niečo v tele, všetko okolo teba pracuje tak, aby si prišiel do rovnováhy. V tele tento systém sa nazýva homeostáza. A to je vlastne celý kľúčový ten proces tej kanabinoidnej liečby, lebo tá kanabinoidná liečba vlastne podporuje to, aby telo zaplo tú fázu tej homeostázy, aby všetko vnútri dostalo do rovnováhy. Nie pod kontrolu, ale do rovnováhy. Keď je telo v rovnováhy, vtedy vlastne tie samoliečebné procesy môžu začať. Tak. A vlastne môžeme povedať, že tie kanabinoidy pomáhajú tomu systému byť silnejší a dostávať lepšie pod kontrolu ako do tej homeostázy ostatné systémy? Áno, presne tak. Ten endokanabinoidný systém, dobre ste teraz spomenul, že jeho jedinou funkciou je vlastne manažovať tie ďalšie systémy. On vlastne sa ako keby nemotá do tej roboty tých ďalších systémov, jeho úlohou je nastavovať ich. Preto je to taký trošku vlastne nadradený všetkým tým ostatným. Veľmi dobré. Akože veľmi ťažko sa toto medicínsky potvrdzuje. Medicína dokonca dlhú dobu ani nevnímala tento systém ako systém, ktorý je potrebné študovať, pretože tam boli iné systémy ako vyučovací, nervový, lymfatický, hormonálny a ďalšie. Ale až potom sa zistilo, že je nejaký systém, ktorý to celé spravuje, ktorý vytvára tú homeostázu. A to je ten endokanabinoidný systém a ten sa začal študovať až v 80. rokoch, čo je pomerne krátka doba. Čiže dnes už medicína pozná tento výraz a už je to zaradené aj do medicínsky skript, ale predtým to bola veľmi neznámy údaj. Čiže to celé také magic by sa dalo povedať, také zázračné celé okolo. Ale dá sa povedať, že všetko v tom živote ako nejaké sprieme o tej rovnováhe. A keď si nebola v tej rovnováhe, Evička, a mala si v podstate tieto úzkostné stavy, lebo vieš, čo mňa stále napadá, že veľa ľudí podľa mňa aj má nejaké pocity, napríklad, že nejakú nerovnováhu, ale podľa mňa boja sa ísť, opýtať sa niekoho, a boja sa ako keby sa o tom niekým porozprávať a vlastne nevedia, čo to je. Ako vlastne ty si začala tú úzkosť, že možno niekto sa v tom môže nájsť a pochopiť, že rieši podobný problém? No hlavne, ty keď nezažiješ iný stav, tak nemáš to s čím porovnať. Že dlhodobo som ten iný stav nezažila, tak som to brala, že to je súčasť. Proste toto je život a takto sa že to je ten normálny, optimálny normálny stav. Potom mi do života prišli nejaké situácie, kde som to mohla vidieť z inej perspektívy a zažiť sa inak a pochopiť, že toto som ja, toto je ono, takto chcem žiť, takto chcem fungovať. A odvtedy som sa vždy snažila k tomu len nejako naspäť dopracovať nejakou formou. Takže toto je veľmi dôležité, mať zažité, aby si to zistil. Zaujímavé, že vlastne človek môže ako keby aj nevedieť, že, čo, že mu niečo nevie, je, lebo nepozná ten normálny stav napríklad. Keď necíti ten stav. Ono to ide vždycky pomalým spôsobom, vždycky sa to črtá pomaličky, že sa to vždy, áno, presne tak. Proste, áno, že niečo nie je v poriadku, že niečo nie je okej. No a napríklad, keby si mal opísať tie pocity, že čo si cítil, ty si mi tak opísala troška ten, ako keby to zahmlenie mysel, že napríklad mňa zaujalo to, že si cítila taký ten problém, keď ti napríklad volal priateľ, nejaký kamarát, a že ako keby ten mozog nevedel vytvoriť, že čo mu bude rozprávať, tak až bol tam taký strach mu zodvihnúť. To má, to bolo to zaujímavé. Telefonovanie to je Že bežné činnosti. V žiadnom prípade som sa fakt musela na to pripravovať. Bežné činnosti. Čiže nie, že pohovor do novej roboty, ale že pohovor do kamarátov. Kamošovi zdravovať. Vôbec, jak si sa cítila pri tom, ak teda ti to nerobí problém? Čo ti hovorila hlava? Hlava, že
také zlyhanie, že zlyháš, čo povieš, mm-hmm. ako keby ten telefón bol pre mňa, že to je... Keď sme naživo spolu, tak sa to vie človek tak uvoľniť, ale mm-hmm. ten telefón vie, že otázka, odpoveď a musí mm-hmm. sa to tam poriešiť, čiže pre mňa to bol nekonečný stres pri tom blbosti. Že je očakávané od teba, že budeš reagovať. A tá úzkosť ma paralizovala a ja som radšej neurobila žiadnu aktivitu, som nevyvinula mm-hmm. alebo iniciatívu, tak som sa radšej stiahla, ale to ma zase hodilo do toho stavu, že nespokojnosť, lebo mm-hmm. ja chcem proste nejako fungovať, chcem sa s nikým stretnúť, ale som si to nedovolila cez ten stav telesný, ktorý mm-hmm. to vyvolávalo. Mm-hmm. Neviem, či to dáva nejaký zmysel. Sú tie prejavy. A ono, keď som sa potom dostala k CBDčku, alebo som si nasytila ten endokannabinoidný systém, celkovo môj nervový systém je veľmi senzitívny okay. a keď ja sa o to nestarám, tak ma to hneď začne vyhadzovať, ale teraz už viem, čo sa deje, takže hneď začnem robiť patričné kroky, aby som bola zase v pohode, lebo z tohto bodu viem fungovať kvalitne. Uh-huh. A skús mi ešte, alebo skús nám povedať, že čo ten nervový systém, ako sa o neho starať, alebo ako cítiš, že je potrebné? Že kedy to nie je OK, že cítim, že tá pamäť mi vypadáva, sústredenosť, prejavuje sa to nejakým potením, nadmerným, neprirodzeným, uchopiť nejakú myšlienku, pokračovať v nej, jednoducho, že to doplatený človek, že čo? Tak ako keby nejasnosť, hmlistosť v mysle. Hej, že to som tebe pravila, že mne to tak začalo, že som bola v skupine nejakých ľudí. Začalo to tým, že som odcestovala. Čiže ako keby to ego bolo tu nejak s niečím stotožnené a ľahšie sa mi fungovalo s ľuďmi, lebo už ma nejako poznali, mali zaradenú. Nemusela som sa tak nejak prebíjať, kto som. A teraz som bola v nejakej spoločnosti, kde ma nikto nepoznal a teraz je to veľmi taký zvláštny stav. A plus došlo ten nával tej úzkosti a ja som bola tak vypnutá, že som nevedela ani čo povedať, že ja som nemala ani názor, ani, že som sedela medzi tými ľuďmi a že pre Boha, že to čo je, a niekto sa mi niečo pýtal, ja som aj nevedela, čo mám odpovedať. Vlastne také, tá myseľ sa so mnou hrála, že ako keby ja som aj dosť veľký perfekcionista, takže tam je to, že musíš byť prijatý a dobre, si povedať čo najlepšie. Ja som sa chystal to povedať, lebo keď je človek to ťa sparalizuje totálne, tá náročnosť. A vlastne taká paralýza, že som sa radšej ako keby uťahovala, sťahovala som sa. Získavala si čas. A tak ono to aj v tom slove úzkosť, ja tam, že to, keď to sa stiahne, stiahneš, ale vlastne nespokojnosť zároveň, lebo som vedela, že toto nie je ono, ako chcem žiť. Čiže ako sa vymotať z tohto začarovaného kruhu, bolo pre mňa... Lebo v podstate takto vznikol aj tento rozhovor, že keďže my s Marošom sme už natočili pár rozhovorov o CBD a my sa venujeme tým kanabinoidom a vplyvu na ľudské telo a ty si vlastne taký komentár dala pod nejaký môj príspevok, že tebe toto naozaj pomohlo sa zbaviť tej úzkosti, tak mne to prišlo fascinujúce kvôli tomu, že ja som si vždy predstavil, že niektoré problémy v podstate tie vnútorné, človek musí nejako, ja neviem, ísť na nejakú terapiu alebo niečo, ale niekedy naozaj človek nie je len vyživený, že proste ako keby ten nervový systém, my si predstavujeme, že sú to len myšlienky, ale jednoducho aj tam je ako keby tá výživa dôležitá. Presne tak, celkovo výživa. Niekedy niečo zafunguje, tak ja som z toho úplne nadšená. A chceš to zdieľať? Chcem všetkým dopriať, že ľudia toto musíte zažiť, toto funguje, lebo viem, že niektorí sa môžu stotožniť s tým stavom, ktorým som si prešla aj ja. A prečo? Veľa ľudí to teraz pociťuje, lebo celkovo je taká doba, že ty nevieš vlastne, čo sa ide diať a to je ten priestor pre úzkosť. Mm-hmm. Vtedy sa tá úzkosť črta, lebo keď máš naplánované veci, dajme tomu, chodíš do školy, čaká ťa čo 4 roky školy, vieš asi kam pôjdeš, vtedy tá úzkosť má maličko priestor na to sa tam rozvinúť. Ale ako náhle ten človek mení život, nemáš to úplne pod kontrolou, nedaria sa ti možno veci, že bol si zvyknutý niečo robiť a vedel si, že si v tom dobrý a zrazu... V kolektíve, kde sa cítiš prijatý. Tak, presne. A zrazu sa ti to všetko začne rúcať, tak okamžite je tam priestor na úzkosť, len človek to nespozoruje, lebo keď sa tu bavíme o úzkosti, tak ona má roky. To je roky nábehového procesu, kedy sa ona vyvinie tak, že už to napríklad Evička pocítila, že cítim sa fakt čudne. To už keď sa ti dialo, že si nedokázala zavolať kamošovi, tak to už je ten prejav, že to už roky sa črtalo. Čiže úzkosť nepríde tak, že príde do teba a ty nedokážeš... Že nemala, dneska už má. Tak vedela som to niekedy ako keby sa prekonať.
Bola som potom taká na seba pyšná, ale nebol to ten stav, že by to išlo tak prirodzene. A keď si spomínala, že sa starať o ten nervový systém, je niečo, čo ti pomáha? Čo výsledne robíš? Hej, toto, že vlastne vyživiť ho, aj lebo ja som vegetariánka 10 rokov a tiež som sa tomu nevenovala nejak poctivo, taká pudingová vegetariánka, tak som našla taký názor, že proste niečo si nájem, že si napneš všetko chleby, pečivo, teda cestoviny. Že neriešila si až tak, že to nutričná hodnota, hej, a to ma dobehlo, lebo vlastne došli nejaké intolerancie a tiež zase tá hlava, mne to hneď na tej hlave, to je ten nervový systém, že nie je niečo v poriadku. Takže som si doplnila určité vitamíny, minerály, hneď som to pocítila. Nie to je cítila, to telo to dá najavo. Preto aj keď som sa dostala k CBDčku, tak ten účinok bol že okamžitý, lebo aj teraz, keď viem, že nejaký orgán mám oslabený, alebo mi niečo chýba, viem si to už nejaká, už to poznám, tak to bude toto, dám si to a okamžite cítim efekt, že to funguje, či už mi padajú vlasy, aha, dobré obličky, dobré pečenie, to tamto a že a super, funguje to. Takže toto som spravila a videla som výsledok a to CBD bolo jedným z tých vecí, ktoré to nakopli neskutočnou rýchlosťou, že ako som hovorila, že do minúty. Toto je veľmi zaujímavý prejav z tých štúdií, ktoré vlastne robíme. Niekoľko rokov, tak my vidíme, že toto je tá neuchopiteľná vec, že my nikdy nevieme, ako to dané telo zareaguje, lebo my máme tú konštrukciu, tú štruktúru tých tiel rovnakú, vieme už o určitých systémoch, akože poznáme to telo veľmi málo, povedzme si na rovinu, že to umelecké dielo, to vytvorené Bohom, prírodou, čímkoľvek to nazveme vesmírom, tak je tak veľké umelecké dielo, že je to neuchopiteľné zatiaľ pre nás. Ale zaujímavé je na tom to, že každé telo reaguje inak, napriek tomu, že štruktúra je rovnaká. Čiže niektorým ľuďom, keď im nasadíme kanabinoidnú liečbu, tak ju pocítia, dajme tomu, za 3 týždne, alebo niektorí za pol roka, niektorí do minúty. Že my absolútne nikdy nevieme predpokladať, čo sa... Ja mám skúsenosť s ľuďmi, že niekto cíti jednu kvapku a niekto si dá 30 a necíti. Presne tak. A potom tá odozva je úplne. Tak, a tí ľudia majú radi nejakú šablónu. Oni chcú vedieť, čo majú robiť. A vlastne tá kanabinoidná liečba je veľmi dobrá aj kvôli tomu, ja som to zažil. My sme sa už o tom niekoľkokrát rozprávali v tých našich rozhovoroch, že prvýkrát ja som naozaj pocítil, čo tá kanabinoidná liečba robí tých 10 rokov dozadu, kedy som mal možnosť vycestovať do iných kultúr, ktoré liečili iným spôsobom. A ja som tam videl, že oni v podstate dôverujú, tá kanabinoidná liečba je založená na tom, že máš dôveru v to telo, že to telo vyhodnotí same, čo je potrebné. Čiže ty vlastne učíš tých ľudí, aby sa navnímali tak, ako Evička tu celý čas hovorí, že vlastne to je cieľom, nie že príde nejaký lekár, psychológ, ktokoľvek ti povie, čo máš robiť. Cieľom je, aby si podstúpil tú liečbu kanabinoidnú preto, aby si sa spoznal. Aby si spoznal, ako to tvoje telo reaguje. Čiže ty vlastne učíš každého jedného človeka, aby bol šamanom sám pre seba, aby bol sám seba liečiteľom. A dôveroval tomu procesu, presne ktorý tak, je individuálny? Presne tak, lebo nám sa veľmi často stáva, že nás osloví niekto, že mám problém so spánkom, nasadte mi liečbu. Tak ja vyhodnotím všetky procesy, nasadíme určitú liečbu a ten človek nám zavolá, že nefunguje to, pretože mne sa nezlepšil spánok. Ale ja vtedy viem, že niečo sa zlepšil, lebo ja to aj vidím fyzicky, na tom fyzickom prejave to telo okamžite začne reagovať. A pátram s tým človekom, že nepoviem mu, o čo sa jedná, že čo sa mohlo zlepšiť, aby sa nevstúpila myseľ. Ja musím ako psychológ aj veľmi obchádzať tú myseľ. Ja musím vedieť, kedy tá myseľ akým spôsobom pôjde do odporu so mnou, aby som ja vedel vlastne poslať do inej témy, aby sa sústredila ona na niečo iné a ja som si mohol všimnúť tú naozaj svoju reakciu toho tela. Takže aj toto je práca psychológa, že ty musíš vedieť sa hrať, to je taká hra s tou myslou celú dobu. A ja vlastne vidím na tom človeku, ja sa pýtam určité veci a on mi vlastne povie, že síce sa nezlepšil spánok, ale ma prestalo boleť koleno. A on mi to nepovedal na začiatku, ja to musím z neho akoby dostať. Čiže to, ja na tom princípe mu ukážem, že to telo si same vyhodnotilo, že mám zápalový proces v kolene, tým je nejaká reťazová reakcia na môj lymfatický systém alebo endokrínny systém a až neviem, v akom poradí je ten spánok. Čiže to telo je tak... Primárne musíme riešiť toto, čo tu svieti. Presne tak. A potom riešiť tie veci. Telo to takto vyhodnotuje. Ono si to povie samé, že nechoď mi teraz do toho, ja viem, akú mám prioritu riešenia veci. Čiže ten liečebný proces nastane, ale ten človek je sklamaný, lebo sa mi nezlepšil spánok. A on sa mu zlepší za 6 mesiacov.
Lebo my sme zvyknutí, že my sa nerieči sa celo komplexne, ale že proste dám si chemickú látku, ktorá má proste na tvrdosť. Ktorá je na to určená? Áno, alebo ma pozbudí. A presne mám presný efekt, ktorý ja chcem. A vtedy si povie, že je zabralo to, že som vyliečený. Ale liečba nenastala. Iba sa odstránil ten prvotný vec, tá prvotná vec, ktorá tam... Iba stimul určitý, alebo potlačenie stimul, alebo úplne niečoho. A tá kanabinoidná liečba je komplexná. Ona rieši veci do hĺbky na viacerých úrovniach naraz. Že odstraní sa ti zápalový proces kolene, ale vyrieši sa ti možno priedušky, ti začnú lepšie reagovať. Tráviaci systém sa ti zlepší, vyučovací, ale ten človek nie je na to zameraný, čiže on o tom nevie. On chce lepšie spávať. Len ono, aj ten spánok môže práve súvisieť s týmito ostatnými vecami. Treba vyriešiť tie ostatné veci a za následok bol lepší spánok. My sa pozeráme veľmi tak, by som povedal, roztrúsenie na to telo, že toto je proste ruka, koleno. My sa nepozeráme na to, že to je naozaj jedna vec. Však tá holistická, dneska ten holistický prístup komplexný, o ňom sa strašne veľa hovorí. Ty si mal aj prednášku s mistrom, s mudrým vojačkom. On sa tomuto presiedlal a pozerá sa na telo ako na spoločný systém, ktorý je prepojený. To je a toto môže spôsobovať problém tu. Samozrejme, že to je vždy napojené. Telo je systémovo napojené nielen na systémy, ale aj na receptory bunky, ktoré navzájom komunikujú. Funguje tzv. Medzibunkový priestor, v ktorom sa nachádza aj tento endokanabinoidný. A to je diaľnica, informačná diaľnica. Takže keď sa mi niečo deje v kotníku, tak ja môžem mať problém v uchu. A to je vlastne... Teraz som mal taký príklad, že rozprával jeden chalanisko, že neviem, či mám presne problém, ale nevedeli mu prísť na to, čo to je. A nakoniec prišiel na to, že to súvisí so zubom. Zub spôsoboval nejaký zápal, robil mu niečo v inom času tela. Presne tak. A on povedal, že však to by máš živote napadlo. Zuby sú veľmi náplne na nervový systém. Ne, zuby sú celkom ako aj nebezpečná vec, že keď sa človek nevie a má presne nejaký zápal v korienku, tak môže to vplyvňovať aj na orgány. No. Presne tak, častokrát nastáva aj smrť, keď zuby nie sú riešené. A zuby sú celkovo aj v tých vyspelejších kultúrach, ktoré majú nejaké tradičné spôsoby liečenia. Ja si pamätám, že veľmi často si šamani všimali zuby toho človeka. Mm-hmm. Akým spôsobom, v akom stave má zuby, lebo to je aj určite taká vizitka, aj toho, ako sa tie zuby chovajú. Oni si pozreli proste zuby, pozreli si jazyk, pozreli si sietnicu, pozreli si veci, ktoré... Tak on aj keď kôň sa kúpala, tak pozerali zuby, presne proste tak. Tam to bolo. Presne tak. Krička, tak mal to teda happy end, tento príbeh? No jasné. Že tie úzkosti vlastne, lebo mne sa páči na esencii aj to, že keď riešime takéto veci, tak ukazujeme aj tým ľuďom, že vlastne je cesta von. Veďže ukáza to svetlo na konci tunela. Uh-huh. To je aj taký môj zámer, že to možno poslať do toho sveta, že prešla som si tým a tá cesta von je. Takže... A dala ti to niečo, že vedela by si povedať, že malo to pre teba zmysel zažiť to? Že bolo to dobré, že si to zažila? Že... Celý ten úzkostný proces? Že aj to, hej, to celé, že či vidíš v tom nejaký zmysel, ktorý ti to ukázal nejakú hodnotu v živote alebo zmenil ťa? Tak hlavne ma to stále ako keby nabádalo hľadať tú cestu, ako to ísť do toho stredu, lebo ja chcem žiť plnohodnotne a šťastne. Čiže som sa s tým nevedela uspokojiť, tak vďaka tomu som sa dostala k rôznym, či už filozofiám, meditáciám, prírodným liečivám. Taká ako keby nová cesta seba spoznania. Ale to je krásne, lebo ono... My berieme časokrát tie choroby a zdravotné problémy ako fakt do tej škatule, že niečo nežiaduce, nechcené a nepotrebné. Ale vždy, keď sa rozprávam s človekom, ako prechádza do toho vyliečenia, tak vlastne mu to pootváralo veľmi peknú cestu sebopoznania. A veľa ľudí mi povedalo aj, že nie je si celkom istý, či by išli tou cestou, keby nemuseli. Preto, no. Išli by ten starý život a... Takto si bol do toho trošičku dotlačený a normálne, pretože my sme boli dotlačení. Človek sa najlepšie učí cez toto, akože cez chyby naozaj, on sa to není len tak nejaké, že si to človek len tak povie, prečíta v nejakej múdrej knižke, ale najrýchle, že sa učíš cez tú skúsenosť, aj keď teda ťa dotlačí do tej nekomfortnej zóny, tam je nastavené, tam je nastavené to turbo učenie, takže a najvičke vidieť, že proste ty si nastavila ten proces, kedy sa si bola si nútená sa spoznať. Do hĺbky, do všetkých procesov, ako reaguješ, v ktorej situácii a to CBDčko ti našťastie si to dobre odhalila, že? No CBDčko bolo ten najsilnejší katalizátor tej zmeny u mňa. Lebo ako som povedala, prešla som si
rôznymi fázami, ktoré mali nejaký efekt, ale nemali taký, taký silný nábeh a rýchly a dlhodobý, že niečo prišlo, bolo to zaujímavé, trošku trvalo, kým som sa v tom zorientovala, kým to začalo na mňa pôsobiť a potom to zase nejak tak odišlo do úzadia a znova som bola v takom tom tápaní, že dobre, čo ešte, kde, čo môžem ešte zmeniť, ako môžem nájsť, aby mi bolo, čo môžem nájsť, aby mi bolo zase dobre. A to CBD bolo, no hovorím, zázrak, že do minúty a potom som si to dávala ako takú udržiavačku. A keď som musela ísť do nejakej ťažkej situácie, že niečo vyriešiť, už som cítila, že dobre, už zase na mňa idú stavy. Dala som si pár potiahnutí, že mne veľmi rýchle účinkovalo ten vaporizér. Krvného riečišťa sa to dostalo, že hneď. Skúšala som aj olejčeky, aj to som cítila, že bolo to tam. Ono je to zase akože už liečebná metóda, kedy to ide pod jazyk a ten endokrinný systém s tým začne pracovať, ale na rýchlu pomoc, že cítim sa zle, taký akut, tak je... Toto tak je. Bolo také, že hneď. Ale ty vlastne, ty si mi dával, lebo ja som ťa to hneď pýtal, pre mňa to bolo dôležité vedieť, že či teda teraz si musíš dať to CBDčka, aby si bola v pohode a ty si mi práve povedala, že ty ho už teraz ako keby neužívaš pravidelne. Že není to už... Lebo ako keby ani nie. Čiže on sa nasytil ten systémik, dal si sa do poriadku, do rovnováhy a ty už vlastne nie si závislá na tom. No, vôbec. To je super. Vôbec si nepotrebujem. Bolo obdobie, že som si to fakt dávala pred barziakými úkonmi. No jasné. Že mi to pomáhalo aj v práci, či s deťmi, alebo proste celá tá pandémia, zrazu zmena, že ideme do online sveta s deťmi a teraz rodičia tam je, že tak akože toto ja nedám, som sa tam niekde úplne, že predýchávala. Až dobre, CBDčkom to zvládnem a tak to je bolo, že ma to... Mňa to vždy veľmi posilnilo riešiť veci, že aha, že ja na to mám, už nemusím sa proste opúšťať. Dávala tak jasno sa dokázala sa to pozrieť z hora. Mne to často príde práve taký nadhľad, že keď si veľmi v tom ponorení, máš úzky ten priezor, ktorým sa pozeráš na svet, tak to je tá úzkosť, ale keď sa na to troška pozrieš z hora. A nedáš a jednoducho hneď telesné procesy. No ale dobrá, pandémia, čo bude? Skončí vôbec, potom prišla vojna, teraz prichádza kríza nejaká ekonomická a vlastne tá budúcnosť, povedzme to, je také prostredie pre vytvorenie úzkosti v ľuďoch, že ja už ani neviem, či akože môže byť lepšie obdobie na to. No, tak aby... tá prítomnosť musí byť. Áno. To je jediná záchrana v podstate, lebo tam si najsilnejší. Ono to znie tak gíčovo dneska už je prítomný okamih, už je to sprofamované, ale ty si tam najsilnejší v tom priestore, keď... Áno, ale vieš, že pre prítomný okamih aj nie je to, že ty si iba tu, akože to je také neuchopiteľné, ale prítomný okamih je pre mňa vždy je prítomný okamih. Ty môžeš spomínať prítomný okamih, ale si prítomný okamih. Ale ten prítomný žitie v prítomnom okamihu je pre mňa prijatie toho, čo teraz je, lebo ako náhle to neprijímaš, už si akože vymýšľaš nejaké svoje scenáre iné, ktoré nie sú reálne. A ideš aj proti sebe, lebo na konci dňa ideš proti sebe, ako náhle nesúhlasíš tú situáciu, ktorú si sám vytvoril, lebo naozaj si to tvoríš sám, tak ideš proti sebe a ty si veľmi dobre to aj niekde myslím spomínal, alebo dnes si to hovoril, vlastne na pochopenie aj toho, že čo to je tá karma, je to aj, toto je spôsob, ako si my tvoríme karmu, že vlastne nesúhlasím v tom danom okamihu s tým, čo sa deje. Tak idem sám proti sebe. A v podstate karma, preto sa ti tá istá situácia opakuje, aby si ty mal ďalšiu možnosť prijať ju a súhlasiť s ňou, nakoľko tá situácia je vymiesaná tebou samotným, predtým, než sa narodíš. Takže ty, prečo by si ju nemal prijímať? Tak. A nie je to trest, je to v podstate len ďalšia nekonečná šanca to už konečne spracovať a s prijatím zažiť tú situáciu. Vieš čo, ja veľmi často používam pri tých terapiách, není jednoduché pre človeka mu povedať, že buď v prítomnom okamihu, keď má naozaj že problém. Ten nervový systém je možno je rozladený, celý systém je rozladený, akože aj ďalšie systémy a ten človek proste, to psyché není v najlepšom poriadku. Najviac, čo mi pomáha na to vysvetlenie, že teda v tom prítomnom okamihu, jak je to vzácne, je, že vieme už dnes veľmi dobre vedecky dokázať, že žiadna situácia, ktorú zažiješ, sa nebude opakovať, už nebude rovnaká. Čiže ty máš jedinečnú príležitosť to zažiť teraz, lebo vieš, že už sa to nestane. Možno, že my traja si raz ešte sadneme k tomu rozhovoru, možno urobíme čokoľvek, ale nikdy to už nebude rovnaké. A keď si to naplno uvedomíš toto,
tak začneš mať obrovskú, si začneš vážiť ten život, je to obrovský rešpekt. Lebo neopakovateľnosť, to si zase musíš byť šikovný a musíš vedieť, ako to tomu mozgu povedať, alebo tej mysli, keď jej povieš, ona toto vie uchopiť. Tento okamih sa už nikdy nestane, tak si ho radšej užím a ona je vtedy schopná to prijať. Že OK, že dáva mi to zmysel, viem, že to tak asi je. A sa stajem závislý na prítomnosti. A to je, to keby si to... Toto je, ale akože toto je ďalšia vec, výborné to hovorí, lebo duchovní ľudia tým, že zase neuveriteľne sa snažia, to je ďalšia pasca, tak oni začnú makať na tej prítomnosti. A to je ďalší proces. Lebo dostaneš sa buď veľmi rýchlo do depresie, lebo sa sklameš sám sebe. Že nedokázal som to držať, ušlo mi to a tlačíš na seba a to je zase depresie. Ale to je v podstate znova neprijatie, lebo ty keď chceš byť lepší a viac pracovať na sebe, tak ako keby hovoríš, že teraz nie som spokojný s tým, ako som. Lebo samozrejme, že my sa vyvíjame, to sa nedá zastaviť ten vývoj, ale hneď teraz chcieť byť lepší je nič iné ako nespokojnosť a neprijatie prítomnosti. To nie je život v prítomnosti. Tak. A ľudia, keď chcú začať žiť duchovný život alebo v prítomnosti, oni začnú makať, lebo my všetci poznáme, že keď niečo chceš, musíš makať. A toto je opačná rovnica, že ty musíš všetko vlastne pustiť a prijať. Ja som si toto, Maroš, veľmi zažil. Mm-hmm. A ja som dokonca zažíval to, že ja som už hovoril, že ja nechcem byť už v tomto hmotnom svete, mňa toto nebaví a ja už potrebujem ísť do duchovného nejakého sveta a to je akože taký odpor, ale ja som si myslel, že som v prítomnosti a ja už som osvietený, vedomý človek a mňa už tá hmota nezaujíma. Ale keď som tu... To je brutálny nebalans, ale myslel som si, že akože... Robím dobré a že tam mám ísť do toho nejakého duchovného sveta, ale to je dobré, že napluješ prítomnosť do tváre. Sám seba sklameš a to je ten najväčší podraz, z ktorého potom sa vytvárajú všetky tieto psychické problémy a ten zárodok môže byť presne takýto. Že to je väčšinou ľudia, keď chodia s problémami psychického stavu, tak mojou úlohou je sa prepracovať tam, kde to začalo a boli by ste veľmi prekvapení obidvaja, že čo sú tie spúšťače, to sú také hlúposti. To sú také hlúposti, že niektoré si možno aj pamätám. No dajte niečo. To sú možno zo základnej školy. Úplne, akože... Hlúposť, že ja som chcela sa kamošiť jednou babou a musela som sa fakt akože hecnúť, aby som tam za nimi došla, že tak ja by som chcela ísť s nimi niekam, nezpomala a ona mi povedala, to ty si toto nedobre, že nevtírej. Aha, že nevtírej sa, hej. A vlastne od tohto bodu mňa to tak nejak paralizovalo a tam začala taká tá sociálna nejaká, možno aj to zároveň. Že odmietnúť, vieš, že sa začlenie. My sme sa tak medzi sebou bavili a to vôbec možnosť nej strany nebolo tak myslené, určite, ako to bolo také, že nejaká pouza. Ale ja som sa vlastne odhodlávala dlho na to a dostala som túto spätnú väzbu, ktorá má... Ako teda ja som si tak vysvetlala, že možno aj z tohto sa začalo nadávať. Toto sú to začalo už celkom veľké zásahy, lebo toto je normálne už veľký zásah. Ale to, čo sú... Sú najväčšie prekotiny. A sú to ešte ďaleko, ďaleko. To sú proste situácie. Môže aj keď robíš s tými deťmi, tak je sa na to usedávať. No presne, to je veľmi zodpovedné. To, čo vôbec nevie, podľa mňa, čo robíme. A ako mala sme jednu takú situáciu s jedným dievčatkom a nejak som jej niečo povedala, potom mi jej mamička volala, že jej sa to dosť dotklo. Tak som sa jej na druhý deň ospravedlnila, že si fakt zobrala, že tak nebolo myslené, ako aby sa to tam uvoľnilo, aby to nezačalo presne jak u mňa, z tohto bodu tam sa nebudú nabalovať veci a ona sa nebude vedieť nejak prejavovať, takže... No ty si to tenký lát, ešte ja som asi, že s deťmi robíš, až to ľudia čo... Alebo aj celkovo sa rozhodneš, že ideš byť rodičom, čo je najväčšia zodpovedná vloha, aká tu je. A ty sa proste len tak rozhodneš, lebo si myslíš, že to je fajn, že... No to sa to len veľakrát ľudia nerozhodnú, proste stane sa na to. Jasné, a presne tak. A toto sú rozhodné veci, no? To sú akože bomby. Ale ešte k tomu prítomnému okamihu som chcela, že nejak som si hľadala na YouTube nejaké videjko, že vypočujem si nejakú prednášku alebo niečo, pred spaním, mňa tak fajn, dobre padne. Taká rozprávka na dobrú noc a nejakú babičku 90-ročnú som tam našla, ktorá sa má YouTube channel, tak som si ju pustila a ona dávala, že rady, čo neľutovať, akože, alebo čo nerobiť v živote, aby si neľutovali. A jedna z toho bola tá rada, že nikdy nechci niečo iné, čo momentálne zažívaš. Uá, to všetko mám zimom riadka, lebo toto je podľa mňa rada nad všetky rady. To je úplne ona, lebo už to nezažiješ.
A jediná istota v tomto svete a živote je neustále zmena. Čiže on na to sa mluzíme, aby sme... A práve tá výnimočnosť toho... My si myslíme, že sme výroky v niečom a to už bude akože na veky, ale to je ilúzia. On sa to zmení, len si ako keby v tom danom časovom úseku sa ti to zdá byť nekonečné. Tu adaptáciu. Ale tam ako bojuje, že táto takto chcem inak, on to skončí a zrazu, že ježiš, ale však... To bolo vlastne super tam, tak ako bolo, depresia tak ako bolo. A zase môže sa týmto smerom nabalovať, alebo ako... Ono vieš, keď sme boli deti a nemali sme všetky tie výmoženosti, čo teraz, a to bolo to čarovné. Vieš, že dneska vlastne na to spomíname a my vlastne neustále chceme niečo iné ako je. Že vlastne to je naša zdroj nespokoj. To je krásne. Ja krásne. Si tak pripomínam, že neviem, to treba si držiť presne. Keď ti niečo sadne, takáto že vec, ktorá ti prenikne do toho energetického pola, že si vyhľadáš takú správu, to treba sa toho držať a treba si to, netreba sa komplikovať, ale pripomínať jednu vec, ktorá ti proste sadne, tak je treba sa je proste normálne držať, lebo to je to šťastie, proste ten okamih toho, keď si uvedomíš, že aj tak to nemám pod kontrolou, viem, že ten prítomný okamih je vzácny. Čo môžem s tým viac urobiť, a to je tá naozaj sa spokojnosť, to šťastie, že toto keď ti vlastne docvakne, to budú hovorím, že docvakne, tak vtedy ty pocítiš to šťastie. A to šťastie je úplne rozdielne od toho, ako si my predstavujeme, že šťastie má vyzerať. Čiže vtedy zistíš, že túžiš po niečom, čo vlastne... Ale to je zaujímavé, ako si povedal, že, lebo vieš, ono my ideme tým opačným spôsobom, že my máme pocit, že nemáme svet pod kontrolou život, tak ty sa máš snažiť viac. Aby si ho teda mal pod kontrolou a vtedy budeš šťastný a spokojný, ale opak je pravda, že vlastne ty by si to mal čo najviac púšťať, lebo máme prd pod kontrolou, akurát tak ani ten, ani ten mal vyletí sám. Presne tak. Ono, ten kontroling nám bol zasadzovaný od malička a pritom tá rovnica toho výsledku je úplne niekde inde a musíš si na to prísť vlastnou skúsenosťou. Dávno si to prečítaš. Tým, že to vlastne sa snažíš mať pod kontrolou, nerobíte to šťastným, tak to proste raz pustíš. Povedz ešte nejakú banalitu, ktorá ľudí takto dokáže odpúšťať. Počuť, to sú také neuveriteľné veci, že samozrejme, že pohľady, že sa na teba nejako pozrie niekto, to ťa dokáže... Fakt? Toto? Pohľad, lebo ty si ten pohľad dokážeš vyhodnotiť úplne nejako. A ten človek, keď sa na teba škáda pozrie, on nevie, lebo on je vo svojom myšlienkovom procesu, tam niečo rieši. A on sa na teba Kúpil som ten chleba, vieš, a ty vôjdeš do miestnosti a nikto ma tu nemá rád, bude sa na mňa pozerať. A z toho sa to robí potom to ego, ktoré ti potom robí to ten ťažký proces po celý život, lebo ono, to je kód, to sa nazýva, že kód. Tam sa stane určitý kód, ktorý je bolestivý a môže byť nepatrný a on je ešte slabý v tej situácii. No ty s ním cestuješ ďalej, nerozpoznáš, že ťa tam niečo zradilo. Ty prídeš do situácie a teraz ten život tým, že je tak rozumný a inteligentný. To potvrdí. A on ti to dáva viacej a viacej a viacej. Ty sa v tom začneš topiť. Ty sa v tom začneš topiť a tie situácie sa zosilujú. No na konci toho procesu je nejaká úzkosť, depresia, panické veci, ale to potom sa nabalia. Ale to sú totálne hlúposti. To je, vytvorí sa kód, ktorý nie je našim účelom hneď vidieť. To nie je úplne ten proces, že taký si macher, že v kuse sa kontroluje, tak, ale kód je to, že proste si v tej prítomnosti a že to prijímaš. Ako náhle to prijímaš, to, čo sa ti deje a nevyhodnocuješ, vtedy to je tá záchrana. Nie je tvojim účelom pozorovať kódy, či sa mi niekde nestalo niečo. Mm-hmm. Zažil som, bolo mi to nepríjemné, ale nechávam to proste bežať cez seba. A nevytváraš tam už na zápis, tak, že nechce. A tá domnenka, no, my máme na to super slovo, že domnenka. Domnenka je famózna vec. O tom je normálne jeden celý semester na psychológii. To je, domnenka je zázračná vec. To je proste, my sme machri domnenka. My dokážeme vymyslieť. Všetko, že ty si na nej myslíš, že to tak je, ako to proste vidíš. A to, že na 99% vedecky je potvrdené, že to nikdy tak není. 99,3. To je dosť. To je biežaká vec. Keby to bolo 50 na 50, tak akože bere. Áno. Že je tam robota, že výhodno. 99,3 je proces, kedy ty si myslíš, že si to vidíš dobre a tá zlá situácia sa deje úplne niečo iné. A z tohto proste, z tej domnenky... Z blúdu?
z blúdu. Si vytvoríš vlastne celé životné taký kód, že potom tam sú veci, že manžel bije manželku a takéto veci, alebo týrajú sa deti, alebo proste ťažké veci, ktoré už sú není do smiechu, a to je veľmi častokrát z domnenky. To vznikne z domnenky. A lebo, vieš, domnenka je pre mňa aj to, že ty si niečo síce vymyslíš, ale ono to není problém, keby sa to vykomunikuje. Ale že my to nevieme vykomunikovať. A ty to ani nepovieš, to, keby to z teba vypadlo, že hneď to povieš, no mne sa tu stá, že niečo a super je si to overiť. Že len čo ti povieš. Chodíš za susedom a zistíš, že manželka chodí do obchodu po vajce. Hej, ale overíš si to, že máš nejakú domnenku, sa mi stala taká situácia, a ten človek to s tebou vykomunikuje a ty mu povieš, že ok, není to tak, ale ten človek ti povie, že ale je, ty to len nevidíš. Je to... Ok, čiže tá domnienka je reálna? Tak to myslíš, že je to... Podľa toho človeka. Podľa toho človeka, že ty tomu človeku, neviem, či chcem toto možno na kameru, alebo je to také čerstvé, ale ma to zaujalo. Že nejak, moja kamoška ma nejako vidí, alebo niečo sa je dialo, spúšťali to nejaké procesy. Je skvelé, lebo sme kamošky, že ona sa mi otvorila a vypovedala mi to, že toto tam vidí u mňa a chce vedieť, ako to má. A ja som bola z toho v šoku, čo ona vidí. A ja som povedala, že na ti teda garantujem, že takto to nie je. Proste naozaj, ak by to tam bolo, vieš čo, ja by som si to priznala. Dobre, blbosť, trošku si toto idem a mrzí ma to a už to neurobím, ale naozaj nie. Akože mám to tak morálne úplne hlboko v sebe, že nie. A ten človek bol, že prepáč, ale áno. Neverí ti to, hej? Že... Neverí mi to, počúva mňa. To dostalo do stavu, že som sa tak striasla, že ja neviem teraz, že... To je, naštartovalo sa... Ale povedal, že tým pádom to tam je, lebo vo mne toto to spravilo, tak ja neviem, ja som z toho úplne... Ty si zareagovala na úplne inú vec totižto a ona si myslela, že ty reaguješ na túto situáciu. Do teba sa dostala ten frustračný proces, ktorý sa ti už pravdepodobne udial niekedy, kedy si niekoho sa snažila buď si obhájiť sama seba, alebo nejaký iný proces. To som ani povedala, že už som to v živote stalo. A tá frustrácia sa opäť objavila, čiže ty si začala reagovať na frustračný proces a pre ňu to bol signál, že je to potvrdenie toho, čo ona povedala. Že sa teda dotklo, je to pravda. A že toto je ono a že... A tam si len treba podať ruky, že nedorozumenie a musíme sa rozísť na teraz, lebo v tej situácii to nemôžeš riešiť, lebo tebe sa zapol úplne iný kód, ako sa zapol jej. Z jej strany to bol vlastne prejav toho, že to ego ju nepustilo do toho, aby si ona mohla sa naozaj pozrieť na tú situáciu. A v tebe sa zapol kód frustračný, čiže ty si reagovala na niečo, čo sa ti stalo v minulosti, kedy si si nemohla samu seba uváriť. Najviac vtedy trpia tie piate čakry, tie komunikatívne, lebo tam sa toho sa stávajú tie bloky, tie komunikačné, že vy ste boli úplne na inej planete a teraz tvojim cieľom nebolo ju presvedčiť, lebo ty si videla, že ona je zatvorená, že to ego to nepustilo ďalej. Takže ona tam vtedy tento druh komunikácie, vtedy ty si nie zodpovedná za ten jej prejav, ani za tú situáciu, ani za to nemusíš preberať zodpovednosť. Mm-hmm. Ty si zodpovedná iba za to, že sa ti spustil frustračný kód a že sa netýka tejto situácie. A ty máš vlastne... Ja som to potom pustila, že nie je to moje a absolútne to som to ďalej nežila. Len... Tvoje to je, lebo vy ste sa na duševnej úrovni ste sa dohodli, že si to spustíte vzájomne. To je veľmi, veľmi... No, každá situácia je vždy tvoja. Vieš, že ono často hovorí, že ja ti niečo zrkadlím, ale to je zrkadlo ešte v ovoj strane. Že... Preto tu není učiteľ a žiak, ale my sme tu všetci učiteľi a žiaci a stále si to vymeniame. Tie polohy my sa tu všetci učíme navzájom, preto tu sme vlastne všetci. Keby, vieš, to je ten proces, kedy sa učíme. Preto... Lebo ono tebe práve, pre teba bola karmicky, akože že na skúšku tá situácia kvôli tomu, že ty tebe malo byť jedno, či keď ty povieš pravdu, či ti ten človek uverí. Tam sa toto tvoj odpor zapol v tomto, že proste ja potrebujem, aby ja keď niečo poviem, on mi musí uveriť a vadí mi, keď nie je moja pravda vyslyšaná. Čiže toto je to, čo ty sa máš naučiť, a ona má sa zase naučiť jej vec. Hej, to zase jej vec. Aby sa ona pustila ten proces a nikto jej vypovie, lebo ty si je vlastne odzrkadlila situáciu, že a verím, že si to povedala úprimne, lebo cítim, ako to teraz hovoríš, tak ona, jej úloha bola to rozpoznať a prejav
vlastne zlomiť ten ego proces, tie okuliare, tej mysle, ale to tvoj problém nie je. Ty si vypovedala pravdu a pre teba tá rola končí, iba si ustriehnúť svoj frustračný proces. Áno, lebo ono v podstate si na tú prítomnosť zareagovala odporu, že ty si vlastne nesúhlasila s tým, že sa to deje tak, že ti tá kamoška neverí, vieš? Áno, áno, lebo ten kód je už na fyzickej úrovni. Ono, každý odpor je vždy na fyzickej úrovni, lebo odpor robí telo. To nerobíme my ako bytosti, ale to je program tela. V podstate. Čiže ono je veľké uvoľnenie voči tomu, že ty odpory nerobíš vedome nikdy ty. Som to bola vyčerpané, ja som si sedela takto a mala som do blba, že... Áno, je, to je vyčerpané. Čiže mi to vyčerpalo strašne, že ak je to možné, že čo sa tu deje, že prečo ma ten človek ako keby presvieča o tom, že on vie, ako sa ty cítiš. Že naozaj mám, že čo to... Ale vidíš tým, že ťa to vlastne toľko vyruší, tak to je niečo, čo ty nemáš ešte zvládnuté. Mm-hmm. Lebo v podstate, prečo by tvoj vnútorný pokoj malo vyrušiť to, že niekto ťa nejako chybne? Tak je to tvoj priateľ, že chceš vlastne. Áno, toto je najčastejšia príčina potom v psychológii vlastne. Lebo ja tu stále hovorím o psychológii, ale ona je celkom krátkozraká. Ona má určité limity a samozrejme potom sa dejú veci už na energetickej úrovni. Tvojou akože úlohou by malo byť, že pochopiť tú situáciu, že si vôbec nerozumiete. V najlepšom možnom okamihu vyspelosti objať, že ďakujem, lebo si mi proste zobudila ten kód a môžem si ho všimnúť, ale nie vždy sa to dá, keď je človek naštvaný na toho, ktorý je oproti a nie je to nutné to objímania tie veci, ale proste okamžite ustúpiť z tej situácie, lebo vrazu zistíš, že sú dve rozdielne planety, stiahnuť sa k sebe a ten frustračný proces vlastne pozorovať. Lebo ty by si je mal poďakovať reálne, že ďakujem ti, lebo proste si mi to spustila a inak by som o tom nevedela úplne. Ale mňa napadá ešte to, že tá zaslepenosť akože toho, že tá kamarátka nedokáže vidieť tú situáciu, musí byť z nejaké emócie. Čiže nejaká buď žiarlivosť, alebo nejaké sklamanie, vieš? On niečo sa nemusí prečiť. Vieš, ona musela mať emóciu, že niečo bolelo a preto nedokázala to počúvať. Vieš, že ona to nedokázala počúvať, lebo... Lebo ona vravila mi, že 4 roky si to rieši, že on to riešil, ja som tak, že prosím, vyrieši to, ne? Nezaťažujem. Áno, áno, to si dobre rozpoznal, hej, že to není tvoja zodpovednosť. Áno, moja zodpovednosť a teda mi to celé tak, ako keby tá téma pripomenula. Ale ako to dokáže narušať tie vzťahy, že všetko vlastne taká bolosť. A na základe toho sa potom odvíja kopec vecí, ktoré všetko je už v ľuďach typové, alebo nereálna situácia, lebo už teraz, dajme tomu, by ste mali napätie, ktoré absolútne neprislúcha tomu celému a sa vás netýka ani jedné, ani druhé. Že by ste si proste nerozumeli. Mm-hmm. Ste boli úplne, že na inej vlnovej dĺžke. A ty nemáš zodpovednosť za tú situáciu, chceš pomôcť, samozrejme každý chce, že je to môj kamarát, prečo by to malo byť, ale v tej chvíli sme tu každý sám za seba. Neberiem zodpovednosť za tú situáciu, ale beriem zodpovednosť za to, čo mi to vyvolalo ako fyzický prejav. Za to som plne zodpovedný. A za to si musím vlastne prejsť, za to musím zistiť. A potom sa stáva fáza, že ty snaživej si začnú potom strašne pátrať, čo tiež nie je dobrý spôsob, lebo sa zamotáš, tam je toľko milión vecí, ktoré začneš rozkúčovať, že proste. Tam je to o tom prijatí. Vidím, že sa mi spustil proces, neviem, kde sa mi stal, není pre mňa teraz ani dôležitý, ale prijímam tú situáciu, lebo to viem o sebe a tak sa vlastne ty to zvedomíš. Toto sa volá proces presvetlenia tej situácie, lebo niečo je uložené v nevedomí a ty si to vytiahla do vedomej roviny a to už je liečebný proces. Mm-hmm. Lebo zasvieti na to svetlo, lebo z nevedomia ide to do vedomia, vieš to aj v tých slovách, je to tak. Veľmi ma napadlo toto, čo si povedal, že vlastne potrebujem to nejako rozoberať príliš, lebo to je v podstate to, že ty sa vrátiš do tej minulej udalosti a snažíš sa ju pitvať. Áno, pitvať. Lenže práve tá život v prítomnosti je krásny v tom, tak. Že tá situácia, keďže si napríklad nezvládla zareagovať bez negatívnej emócie, ona sa zopakuje. Mm-hmm. Čiže zase v ďalšej prítomnosti bude možné ju spracovať napríklad tým, že človek to nebude riešiť. Mm-hmm. A je to oveľa prirodzenejšie, než naozaj zase sa vrácať do minulosti a hľadať tam niečo, čo, ako vravíš, to môže byť milión rôznych programov. Tam sa nedostane, je to veľmi veľa. Stačí si počkať na novú situáciu a skúsiť v nej zareagovať, zmežiť, že až teraz zase toto deje. Zase má niekto domnienku a som v takej istej situácii ako predtým a mám možnosť zareagovať napríklad s pochopením, so súcitom, že ten človek to neberie ako útok na mňa, ale má nejakú svoje trápenie a on ho premieta do teba napríklad, vieš. A za to nemôže brať do pochopenia. Vysvetlí to jeho trápenie, ale ten súcit ti pomôže ako keby sa na mne hnevať. Áno, toto je to, že toto by človek mal okamžite pocítiť. Končili, že... Ale cítiš, že to ešte ostalo troška také nevýhodné? Nie, ale
veľmi zaujalo, keď si o tom hovoril, že možno, že tvoj názor na to, že čo to je, lebo ja som sa vlastne už trošku dostávala do toho, že ma ten človek chce manipulovať a veľmi som... Je tam veľká časť manipulácie, pretože to sa volá to telo bolesti, on sa vytvorí do tých 5 rokov a tam to sú väčšinou zásada zodpovednosť toho rodiča, vytvorí sa to telo bolesti a ten človek je vlastne veľmi silný manipulátor. My sme všetci mega manipulátori. Vo svojej fáze, keď sa ti zapne tvoj kód, tak začneš tak manipulovať, a že o tom ani nevieš samozrejme, ale to sú veľké tlaky. Super je sa to o sebe dozvedieť, to je tiež tá práca na sebe, ale chcem tým presne tiež povedať, že není účelom toho tak veľmi mákať na tej situácii a proste zistil to, lebo máš aj druh ľudí, ktorí sa upnú potom teda na prítomne okamih, oni si povedia, že ja sa nechcem trápiť nič, čo bolo v minulosti, aj to je trošku taká skepsa, aj taký spôsob, že nechcem nič riešiť, lebo nás sa týka tá minulosť, ty si ju potiahneš, ona je uložená v tom akašickom rekorde, alebo v zázname, alebo v energetickom poli a ona s tebou cestuje. Keďže nebola vyriešená v minulosti, tak sa s tebou ťahá ďalej a pri každej možnosti, kedy ti príde dobrý človek, akože tvoj dobrý kamoš na duševnej úrovni zahrať tú situáciu, tak mu vlastne poďakuj, že díky moc, mám teraz veľa roboty, ďakujem ti, že si splnil to, čo si mal. Takto by sme sa mali rozchádzať z situácii, že ho objať rýchlo, lebo nemám teraz na teba čas, ale bombovo sa to zvládol. Si to dal. Lebo o tom čase sme sa presne dohodli, aby si mi to zahral. Ty si to zoberieš k sebe a niektorí ľudia sú takí, že ja sa nechcem vrátať do minulosti. Není to o tom sa tam vrácať, je dôležité len zistiť, že tam máš ten kód. Teraz prídeš do ďalšej situácie, keď ti telo zasahuje, ty to máš už na fyzické úrovni, že telo ti to povedalo, ale ja vnímam, že máš dobré prepojenie s telom, lebo to telo s tebou dobre komunikuje, čiže je tvoj veľký parťak, a ľudí to tak stále nemá. Ale telo ti to povedalo a ty týmto spôsobom už o tom vieš, lebo to máš zvedomené, čiže to máš presvetlené, čiže liečebný proces nastal. Do ďalšej situácie pôjdeš tým, že kľudne si dovolíš zasa zareagovať na štvaní, to nie je to, ale už ten proces budeš sledovať. Už si ho budeš trošku viac sledovať. A toto je to byť šamanom sám pre seba. To je tá cesta. Je cieľom aj chodiť k psychologovi a absolvovať 100 terapií, 1000 terapií, ale ja som práve ten druh toho psychologa, že už to neuznávam tento spôsob, lebo je to nadlho, je to neefektívne. Efektívne je, proste zažil som to, rozumiem tej situácii, čo som zažil a idem sa, som silnejší a čakám na ďalšiu situáciu. Viem, že už budem v nej vedomejší. Ono vie, že ono aj ten proces, to nie je ani o tom, že ja to musím na budúce lepšie zvládnuť, ono je to už nastavené. To znamená, máš že... Máš pochopenie. Áno, presne tak. Že každá tá ďalšia situácia je v podstate jednoduchšia, s menším odporom a ono v podstate je to proces. Čiže ty, keď dneska si sa nasrala, tak nemôžeme čakať, že na budúce budeš sa znášať v zenovej pozícii. Ani to není... Ale následne sa mení. Ja nemám tento ešte, že nebyť v odpore ešte stále nemám uchopené, lebo niečo to... Byť mešom odpore, vieš, iba... Lebo tiež podľa mňa to nevyrieši úplne veci, keď niečo tam je, že... Áno, áno, súhlas. Chceš to vypovedať a nemôže byť iba, že áno, jasné, v poriadku. Tam je len dôležité pochopiť tie role. Ty môžeš kľudne zareagovať presne, ako Leo hovorí, nasrať mu dokonca ešte väčším ako minule. O to sa nejedná, aby si to super hľadol, alebo aby si to neriešil, že ja to príjmam, lebo aj to je taký klam duchovný, že ja všetko príjmam a zrazu som v pohode, že za nič neberiem zodpovednosť. Čo ešte mi to evokuje, že možno nezotrvávať dlho? Áno, a ty si to pekne mi hovoril s tou ľahkosťou, lebo my nie sme na úrovni, že nebudeš mať odpor. Áno. My sme na úrovni aspoň na tej, že môžeš sa učiť to, že aby ťa to netrápilo teda 10 hodín, ale len 5, na budúce len 3. A niekedy to pustíš, to nasrátiš, lebo vieš, máme tie emócie, po minúte. A povieš si, že OK, chápem to, stalo sa to a pustíš to oveľa rýchlejšie. A možno pred pár rokmi si v tom zotrvávala mesiac a nepustila. Tak, presne. Toto je ten proces toho procesu toho zlepšenia, že ten čas, ktorý v tom stráviš. Lebo ty si môžeš dovoliť a je to aj vitálne, aby plný prejav aj na strate, mohla si kľudne na ňu aj nakričať, mohla si čokoľvek. To si dovol, tú emóciu, lebo tá zasa zasekne v tebe a ty si zasa za ňu odpovedná, že si ju zabrzdila. Čiže prejav naplno, ale už viem, že ma to nebude držať mesiac, lebo to mám pochopené, viem, čo sa stalo a som za to vďačný. Ono časom nám sa drží, vieš prečo? Lebo my napríklad vybuchneme a sme si povedali, že už nevybuchneme a potom začnú výčitky, že zase si to nezvládol. A vtedy je veľmi dôležité si uvedomiť, že ten útok urobilo telo. Tak. A jednoducho ty ho nemáš pod kontrolou. Tak. A to je zase sme pri tom, že my sme chceli mať telo pod kontrolou, ale nemáme.
Čiže máme veľmi málo toho, čo máme pod kontrolou. A toto si aj tiež uvedomiť, že mám veľmi málo. Nemusím zareagovať. Čiže nemusíš mať všetko pod kontrolou, lebo tam vytváraš taký tlak na seba. Ani si nemusím robiť pravidlá, že na budúce už zareagovať. Áno, presne. No uvidíme. Ako sa to vyvinie. Ako sa to vyvinie. Hlavne, aby som chápal, čo zareagoval. Aby som tam bol, že čo teraz toto. Po mne sa veľakrát stalo, že napríklad som zareagoval, ja som ten ohnivý typ a uvedomujem si, že však ja nepotrebujem takto reagovať. A zrazu, keď moje telo zase bolo v rozčúlení, tak normálne som ho pozoroval a ja som sa postavil k nemu tak, že som povedal, že teličko, ty to ešte úplne nezvládaš, že ty potrebuješ ešte reagovať troška s takýmto aj hnevom, že je to v poriadku, no tak sa nahnevá. A normálne okamžite mi bolo ľahšie. Lebo som si uvedomil, že to není moje zlyhanie. Áno, áno. A tedy je ešte najlepšie, lebo v tom tele sa to vytvorí. Ty si ho, lebo to už je tá hra tenis, ono sa tam niečo vytvorí, čiže vtedy je dobre uchalanou napríklad si dať nejaký fyzický cvik, dať si stojku, dať si klíky, čokoľvek, lebo ty tú emóciu musíš dostať von. Na tej telovej úrovni sa to, presne, sa to tam uloží. To si dá sprchu, čokoľvek, čo ti funguje, lebo ty vieš, že sa to zaseklo, super, že to vnímaš, ale je to tam. A pusti to. Treba to dať nejakým spôsobom. Preto mne fungujú dobre napríklad športovanie alebo tréningy večer, lebo ja viem, že ja potrebujem vydať von všetko, čo som nahromadil. Ja to tak, ja som tiež ohnivý typ, som barána, ja tiež tie situácie zažívam naplno, všetko zažívam naplno. A keď niečo zažijem, tak naplno, ale hovorím si, že no, to naplno má aj svoju zlú stránku, že proste niečo sa tam môže uložiť spolu s tým. Čiže večer viem, predtým ako si idem láhnuť, že je pre mňa ideálne to ešte pustiť z tej telovej úrovne von, aj keď mám pochopenú tú situáciu. Niekde to všetko je na určitý. Tela sa robí to proste tak, uvoliť, rozprúdiť. Aby som sa ráno zobudil a mohol ísť na novo do toho dňa, s novým začiatkom, aby som to neprenášal. Bo to telo to udrží. Inak ja veľa toto naše rozhovoril. Hovoríme si, že dáme si taký od tejto úzkosti takú pohodinku. A no to by sme sa úplne rozprávali, ale že zase na všetky témy krásne. A prúdi to, ako mám rád tieto naše rozhovory. Kľudne, máte niečo ešte, čo vás napadne v tejto téme? Javička je hlavne. Kým ešte budete rozmýšľať, ja ešte poviem takú vec, že priatelia, chápem, že Maroša chcete ako svojho psychológa, chodíte mu na terapie, ale bohužiaľ nie je to možné pre všetkých, to znamená, že momentálne neberie nových klientov, lebo po našich rozhovoroch sa mi trošičku to akože spustilo takým spôsobom, že mi písali desiatky ľudí, až sme sa možno dostali na číslo nejakých 70-80 a nie je to reálne. Hej, tak aby ste to len chápali a zbytočne vlastne nepísali ďalší. A ešte Maroš ako riaditeľ CBD-a, keďže sa tu dneska bavíme o tých CBD-čkách ako účinku na nervový systém, tak pre tých, ďakujeme ti inak za túto možnosť, pre tých ľudí, ktorí by chceli vyskúšať tieto produkty a môžu vlastne vďaka esenciám, je to taká výhoda pre našich divákov, tak môžu využiť zľavový kód esencie, dole nájdete aj kódik a nákupy vlastne 10% vlastnejšie. Tak. Takže to si dal ako keby takú výhodu pre našich divákov, ďakujeme ti. A čo by sme ešte, čo máte ešte? Ja som hlavne nechcel som, aby to bolo úplne postavené na tej psychológii, ja som správne, že sme trošku skožávali do tých všetkých vecí, ale chceli sme si vypočúvať na teba tú situáciu. My sa asi ešte pobavíme potom zvlášť o tých kanabinoidných veciach, lebo to sú zasa na hodiny veci, kedy sa my vieme dostať, to sú veľmi zaujímavé veci, ako sa to tam deje v tom tele, ten samoliečebný proces. A vlastne to CBD je, to som vlastne v tom rozhovore chcel povedať, že to je jeden kanabinoid a tam v tom konope je 252 kanabinoidov, ktoré sú rôzny. Všimni si, že teraz hovorím o 250, konkrétne to 244, lebo ja som minule povedal, že 150 a to bolo namerané, ale výskum pokročil, izraelské laboratória. To každý mesiac pomaly sú nové výskumy. Ohľadom aj terpenov, ďalších vecí, to si môžeme povedať. Každopádne je jasné, že to CBD to je jeden kanabinoid, ktorý je najviac prebádaný, preto o ňom všetci hovoria, ale ty si spomínala, že ty si vyskúšala full spektrum, to znamená, že tam je celé full spektrum tých kanabinoidov, nie len to jedno CBD. Čiže to ti pomohlo, celá tá rastlina, lebo ona je tak dobre koncipovaná. To je som sa dostala aj, že k CBG. Ja som to ďalší. To je zase tý kanabinoid. Áno, to je ďalší jeden z tých druhov. Keď hovorím, že 244, tak to si keď predstav, tam je obrovské množstvo tých. A tieto dva sú zatiaľ najviac preba. CBG a CBN. THC, kanabinoid. Presne tak, tam je naozaj, že... A teraz ten výskum pokračuje ďalej, keďže je to nová téma, ktorá je samozrejme stará, lebo tie staré civilizácie tým liečili 5000 rokov dozadu. Ale my sme
taký vedecký sa teraz cítime, ten národ je, takže my potrebujeme dôkazy, takže sme sa v tom začali viacej ako keby motať a zistujeme, že to má obrovský potenciál. Ja by som s Marošom chcel natočiť aj taký rozhovor krátky. Budeme sa snažiť to krátko spojiť, že čo je lepšie, či full spectrum, alebo napríklad to pure, lebo tiež je to tam také zaujímavé, asi mi hovoril, som bol aj prekvapený. A ja som vždy myslel, že to full spectrum je vždy najlepšie, ale v niektorých situáciách nemusí byť. Tak to by sme si potom dali len na toto. Ale čo sa týka ešte tejto našej témy, tak skúsme to ešte nejako. Tak ja by som možno povedala, že netreba sa bať to vyskúšať, to CBDčko. To je za mňa také, že aj keď som prišla vlastne z toho zahraničia, tak som to každému dávala, že toto musíš, toto musíš. A tí ľudia sa na to chytali, že wow, že áno, že zaujímavé, že nebolo to tu tak rozšírené ešte vtedy, ako teraz. Áno, to ten boom je až také. A teraz zase opačný extrém, presne, že veľký boom ľudia nevedia, čo si vybrať, ako to vybrať. Tá kvalita je veľmi dôležitá. Tá kvalita je veľmi dôležitá, lebo potom som aj ja skúšala rôzne značky a ten účinok tam nebol až taký, alebo bol žiadny. A potom som sa začala do toho viacej ako keby ponárať, že aha, že existuje to broad spectrum, potom iba čistá izolát, hej, full spectrum. A že aha, že tak toto mi funguje na toto, toto vôbec nefunguje. No a aj pre mňa to bolo trošku také, že aj keď sa ma ľudia pýtali, že koľkátku si mám kúpiť tie percentá, alebo niečo bolo v miligramoch, niečo bolo v percentách. Áno, inak to je taký chaos. Je to chaos, no, ale pritom akože netreba sa pomáhať. My sa snažíme čo najviac vlastne edukovať, aby na tom je ten projekt. To je super, to sa mi veľmi páči, že ja som si aj vypočula váš rozhovor o CBD a tam to bolo tak rozdelené, že toto je tá najlightovejšia verzia pre deti aj, toto je taká tá už, že dobre, a potom toto je na nejaké akutné stavy, úplne easy, že wow, dobre, tak. Áno, bez toho vysvetlenia človek proste vidí číselka a čo má robiť, že ťažko sa tomu vyhľadá. Je super, že nedá sa tým predávkovať, aj sa na tom človek nestane závislý. Tak. To je dôležité. To je veľmi dôležité, lebo to telo vlastné, preto sa nemôže stať závislý. Ale ja by som ešte rád povedal, že vlastne tohoto posadí, že ty si sa k tomu dostala v podstate v Japonsku, kde si robila modeling, to je taká zaujímavá story, že vlastne, vieš, lebo človek, ja, akože pre mňa to bola napríklad taká novinka, že vlastne my sa poznáme roky a ja som ti to aj hovoril, že však mladá krása baba robí po zahraničí proste modeling, však ona musí byť happy tak, že normálne najšťastnejší človek na svete. To je tak fascinant. Čím viac vidí, že ten človek by mohol byť happy, tak sa treba... A to sa mi stalo. No, a sa vidí. To takto je skôr. Hej, to je vlastne to, čím som možno ja tak trpela, že nikto by ma ako keby nezaradil do tejto skupinky, že ja môžem mať nejaký problém. Okay. Že ty musíš byť tá, ktorú sa ani nejdeme pýtať na problémy, to by si musela byť šťastná. Ja som super, že som to šťastná a vlastne tým trpíš, lebo to tak nie je. Tak veš, tým, že si robila ten modeling plus vegetariánka, tak ja vidím tam tento spojenie, že jednoducho to telo mohlo byť naozaj nedoživené, vieš, že aj ten kanabinoidný systém, aj všetko jednoducho, lebo ja si predstavujem také tie modelky, však ako aj ty sa ako to vieš postaviš, že tam jednoducho musíš nejesť. No čo sa týka mňa? Tak ty si mohla aj svojho chceš. Tak to není ten prípad, že ja by som... To ani nehovor, že nám, lebo teraz sa budú nevzrieť, že si mohla aj svojho chcela. Fakt? Hej, ja to mám genetické, že skôr ten opačný, že ja som chcela vždy pribrať, že tak, snažila som do seba pchať. Aj by som to tak povedal, ja rozpoznávam to, tie tela a tie... No, že tá konštitúcia moja z ajurvedy, že som vata, taká priam chronická, že tam veľa vetra. A aj to cestovanie Milan ako keby umocňovalo to, že tak umocňovalo a vyhadzovalo to z nejakého balansu alebo nejaký ten životný štýl predtým, než som sa nejak začala zdravšie žiť, tak bolo taký, že som začínala žiť po tej 9. hodine, kedy proste tá vata už musí byť v kľude. Čiže ja som bola úplne že vyhodená zo systému a o to viac to bolo všetko intenzívnejšie. Čiže neviem, či to je toto, ale skôr to bolo to, že ja som si nedávala potom pozor, že nutrične... Proste, čo ti kutilo, dáš, dala si si, vieš, a... No, proste záhľad hľad. Ja som, akože nemám takú ja vášeň v tom jedle, že keď niekto navarí, viem si to vychutnať, ale ja si to až tak neviem, že idem si teraz toto navariť, že mám kamošky, ktoré si vedia navariť a že wow, ako mňa to fascinuje, ale... Proste, ja keby, že môžem mať nejakú takú tabletku, ktorú hodím a doplní mi to všetko, tak ja s tým mám.
To počúvam tiež, akože často ľudia by... To sú hlavnú druhý potom, že naozaj žijú pre to jedlo. Jasné, áno, ale že sa tak vychutná. No, ja som niekde tak, neviem, no ale akože nemala som nikdy to v tomto problém, že by som... Tak to si mala akože dobre nastavené, vieš, že si to nemusela až tak riešiť. Veľa čo bude niečo poznať, tak týmto sa trápia, že... Teror, to je úplný teror, že to číslo je na problém. To je hrozné. A celkovo modeling je náročná. Náročný biznis, alebo povolanie, alebo čo to je. Ja som sa k tomu dostala tak, jak slepé kúra k zrnu, že to sa proste udialo, nejaká karma, som si tým mala prejsť. A veľmi ma to akože hádzalo, že kto som vlastne, že tam sa tak úplne domotáš. Ja neviem, čo si rada obliekam, ja ani neviem, čo mám rada, ja som vôbec nevedela vlastne, kto som. A bohým ti to povedal. Stal som sa do niečoho, že asi toto by som mala, toto by som mala. No až si úplne že mimo, že som rada, že som nezačala ešte v takom skoršom veku, ako niektoré dievčatá začnú v 14 a teraz ako neviem, ako by som toto zvládla, ale tým, že v tej 18-ke už som trošku mala nejaký touch so sebou, tak áno, to už je celkom experimentívne. Som si to tam vedela trošku rozlíšiť, ale aj tak to bolo náročné. Aj to, že žiješ v inej krajine, žiješ tam zrazu proste. Je to podceňované, tieto zamestnanie sú veľmi podceňované, tam by mohli byť psycholog, ktorý by mohli byť tam. Čo je iný perspektív, aj ľudia, ktorí to obdivujú, oni nevidia, že perspektívu opáš, oni vidia, že ty sa tam pochotíš, máš peníze. Si šťastný človek, si krásny človek, máš všetky dvere otvorené všade do celé sveta. Aký môžeš mať, aký problém. Áno, to je súčasť, že som vďačná, že dalo mi to taká škola života vlastne, že si hodený do toho a musíš sa tam naučiť v tom žiť a veľa mi to dalo, naozaj veľa, to, že môžeš cestovať, spoznaš rôzne kultúry, iné zmýšľania, to je veľmi, veľmi obohacujúce. Určite. A zároveň to má tú svoju tenistú stránku, že ty keď nevieš, kto si a nevieš ani čo vlastne chceš, tak a nemáš nejakého dobrého kouča alebo niekoho, kto ťa sprevádza proste počas tohto, tak to je... Čo tam nebýva, tam skôr sú asi tvrdí na tí ľudia, na tej modelky, nie? No, že proste... hej, niektoré agentúry nevedia ani, ak sa volá, že tam proste nejaké číslo som celom, ale proste si zdroj nejakých peňazí aj pre nich, ale tvoj psychický stav ich nezaujíma. Takže... S tým to potom pokračuješ ďalej, lebo... No, ale je taká to... súťaž v tej no, krásii. No, ja tam je veľa takých, podľa mňa... faktorov, ktoré ťa odprvňujú, vieš. Preto som z toho aj vystúpila, že to není moja cesta. Ale zároveň je to taký začarovaný blúdny kruh, lebo no, ťa to nejak živí, je to aj ľahká cesta k peniazom, ale zase aj nie je, že aby si ťa vybrali, no proste ty niekedy aj nevieš, čo môžeš pre to urobiť, že nie je to v tvojich rukách, mi strašne štvalo, že to nie je v mojich rukách, že ja dosť ja chcem rozhodovať o svojom osude, že máš nejaký job, hej, a teraz povedia ti, že vybrali si ťa, ste dve, medzi dvoma sa rozhodujú. A to strašné a veľké množstvo dievčat. Wow, že dobre, super, a teraz je to za dobré prachy. A tie prachy ti môžu proste úplne zmeniť tvoj život, hej? Že ty môžeš toto študovať, tamto, hej, to si môžeš zaplatiť výborne. A teraz ti povedia, že nedostala si to. Tá druhá. A vlastne všetko. Že, škola tak blízko. Že prečo? A že nevieme. Nedajú ti. Nevieme. Takže čo si mám, že? Mám sa ostrihať, mám si nafarbiť vlasy, mám príbrať, mám schudnúť a teraz dáte, sa do toho a oni, že, nevieme. A oni si možno len, že ententičky. Podľa sympatí. Ako, vieš, ja, že mám dosť, že ja to potrebujem mať vo svojich rukách. A toto bol taký veľmi silný impuls, že to nechcem už. Lebo ja to vidím aj napríklad pri Miss a takýchto, že jednoducho tam je tak individuálny zase ten prístup, že vyberá Peťa alebo Janu, tak Janu vybere tu a Peťo to tam, vieš, že tam to nemáš ruky. No ale proste ako máš agentúru, aké má proste nejaké už v dnešnej dobe followerov koľko, že veľa tých faktorov, ktoré sú také povrchné a no ako k tej úzkosti to určite prispelo. Jasne. Tento moment môžem povedať, keď to môže vyzerať. Ako práca s deťmi asi výživnejšia v tomto povedať. Máte tomu tiež svoje úskalia, ale taká, tam rastiem iným smerom, ale akože to som sa povedať, že nie je to len to pozlátko, ktoré... Jasne, že som deťmi smerom, že to je jasne. Ako myslím, je to modeling, že ty si to tak vnímal, že ako ty môžeš mať úzkosti,
Ja som to potom pochopil, že vlastne tí ľudia, čo poznám a mali buď depresie alebo úzkosti, tak to boli ľudia práve takí, ktorých ľudia obdivujú. Mm-hmm. Aj napríklad mám rozhovor o depresii, môžete si pozrieť s Ivankou Kováčovou, ona bola vo finále superstar, krásna baba, spieva, vieš, a proste ľudia uvideli na pódiu, krásne oblečenú, všetko tip-top, stelky, no a ty si povieš, že ona má depresie. Ale niekedy prečo, vtedy, že je to krása v tom, úplne simple living, higher thinking, hej, že má sa mať filozofiu nejakú lepšiu a v tom je tá esencia spokojnosti. V obyčajnom živote, lebo práve my sa rozprávame často aj o tej ezoterickom období, ktorým si každý človek prechádza. A ezoterické obdobie je práve o tom, že človek chce byť výnimočný, chce mať schopnosti, chce byť čarodej, víla, chce byť proste z plejád pochádzať. Všetko len nie z tejto zeme, vieš? A nie žiť obyčajný život ako ostatní, ale v tom je obrovská nespokojnosť. A ten simple living, ten obyčajný život, v tom je to duchovno, v tom vzťahu so rodičmi, s partnerkou, ako sme sa presne rozprávali naposledy. Každodennosť. Úplne v tom, že slnko ráno vyjde. Uh-huh. Že aj tí mnísi tam, proste v Tibete, ich praktiky boli, že ráno si spravili navarili čaj, išli oprať veci a proste žili normálny život, nemuseli, ja neviem, čo vlastne, s akými archanielmi sa spájať. Ja to teraz ako terapiu. Ďakujem. Na maličko. A my všetci, to je vždy pre všetkých terapia. Ja vám ďakujem. Ja vám ďakujem, že ste prišli, teda ja som prišiel. Niekedy sa mi stáva, že príde k niekomu domov, vieš, a ja im poviem, že vítajte u nás. Ten typ energia. A ten človek vraví, ale však ty si prišiel ku mne, že ty vítaj, a že prepaď vás rád. A ďakujem aj vám, aj všetkým, celému svetu. A vidíme sa opäť na budúce. Majte sa krásne. Ďakujeme.